Vy sa pýtate a ja odpovedám. Peter, čitateľ na webe sa ťa pýta. Pán Osusky, aký máte názor na výhradu vo svedomí? V súčasnosti sa využíva len v zdravotníctve, hlavne v gynekológii a spôsobuje nemalé problémy. Som lekár a ako taký, aj keď nie gynekológ, samozrejme chápem, že ťažiskovo sa jedná o gynekológiu a o gynekológov a o potraty. Domnievam sa však, že výhrada vo svedomí je jednoducho právom človeka. Je to jeho ľudským právom, ktorému nemá nikto brať. A keďže autor otázky má zrejme na mysli práve toto pole, domnievam sa, že Hippokratová prísaha, ktorá zaväzuje lekára, aby pomáhal chorým a robil pre ich záchranu a zdravie všetko, v nejakom bode nezaväzuje lekára zabíjať nenarodené, zdravé, krásne ľudské životy v podobe plodov, ktoré sa raz vyvinú na jednoho z nás. Každý z nás mohol byť potratený, každý z nás mohol byť zabitý a to, že taký nie sme, že sme tu, by mohol pre tých budúcich zabezpečiť i lekár, ktorý odmietne vykonávať potraty. Výhrada vo svedomí je teda jeho svätým právom. A nemyslím si, že v spoločnosti, ktorá sa zaviazala zákonnými normami nediskriminovať ľudí pre národnosť, pohlavie, sexuálnu orientáciu, vek či akékoľvek ďalšie kritérium, môže diskriminovať napríklad gynekológa, ktorý vo svojom živote pomôže tisíckam žien len preto, že nie je ochotný zabíjať nenarodené deti. Domnievam sa, že výhrada vo svedomí je elementárnym ľudským právom.